blízkeho aj ďalekého okolia. Slovenky a Slováci, účastníci 6. krajanského dvora a 44. 6. krajanskej nedele, priatelia nám drahí z krajanských komunít Slovákov, v tomto roku tu v Detve až z troch kontinentov. Rovnako tak aj všetci tí krajania v celom slovenskom svete, ktorí sledujete prostredníctvom internetu náš historický prvý priamy prenos odtiaľto z Detvy zo slávnostného otvorenia Krajanského dvora. Vítajte všetci. V úvode programu vás v mene všetkých krajanov tu na Krajanskom dvore privítali Slováci z Poľska, menovite členovia dychovej hudby z Jurgova zo Spolku Slovákov v Poľsku. Na Krajanskom dvore sú už po tretí raz a v celku bezprostredne nám aj teraz ukázali, že vyblískané dychové nástroje a ich rezkým zvukom sa môžu snúbiť s ľudovou hudbou, s jej tradičnými nosičmi hudby, husličkami, cymbalom, basou, píšťalami či fujarou. Podotknem zároveň, že v dnešnom otváracom programe dychovú hudbu z Jurgova budete mať možnosť ešte raz počuť aj vidieť. Nuž a čo budete mať možnosť spoločne s našimi krajanmi z 9 štátov s nami aj prežiť, vychutnať si a aj ľudsky precítiť počas 3 dní, to sa bližšie dozviete aj prostredníctvom dotykov hudby, tanca a spevu našich krajanov tu a teraz v Detve. Čiže aspoň čiastočne vám v ďalších slovných vstupoch priblížim počas nášho otváracieho programu, čím všetkým nás prekvapia Slováci z Čiernej hory, Francúzska, Chorvátska, Maďarska, Poľska, Rumunska, Srbska, Spojených štátov amerických a Ukrajiny tu na našom Krajanskom dvore. Teraz mi dovolte pozvať na pódium ďalších účastníkov 6. ročníka Krajanského dvora. Zavítali do vlasti predkov až spoza Atlantiku. Zo Spojených štátov amerických, z mesta Detroit, prišli medzi nás poprvý raz na Krajanský dvor Slováci z Ameriky. V detskom, privítajme ich potleskom, zaslúžia si to, napokon uvidíte sami, čo dokážu na pódiu. V detskom folklórnom súbore Šarišan ich v štáte Michigan vedie prostredníctvom spevu, tancov a ľudovej hudby k úcte k tradíciám predkov pani Daniela Grisáková, vedúca súboru. Minulý piatok, 5. júla, v sviatočný večer pamätného dňa zahraničných Slovákov, im na hlavnom námestí aplaudovalo v Bratislave počas koncertu krajanov výstižne nazvanom Sme jedna rodina, viac ako 500 nadšených divákov. Verím, že rovnako úprimne ich privítajú aj účastníci a návštevníci Krajanského dvora tu v Detve. Nech sa páči, detský folklórny súbor Šarišan z Detroitu, omladina z radov našich krajanov a ich potomkov z Ameriky. Zatancujú vencový tanec.
zelený vinečku, seď do vozičku a daj mi znať, jaký môj osud. Dnes sa vám tu na pódiu predstaví citarová skupina Horenka z obce Kečoproň. Táto obec leží neďaleko jednej z bášt slovenskosti na dolnej zemi Békeskej Čaby, ktorá vlani oslávila 300 rokov od jej znovu založenia Slovákmi. Nasledujúce minúty budú patriť Horenke, citaristom, spevákom, ktorí zahrajú a zanúotia krásne melódie a ľudové piesne z Békeskej oblasti. Nech sa vám páči. Slávnosti pod Poľanou vám bližšie povie pán Ján Varšo, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorého vítam v tejto chvíli na pódiu. Odovzdávam mu slovo, poprosím ho o prívet a zároveň o milú povinnosť otvorenie 6. ročníka Krajanského dvora. Nech sa páči. Ďakujem pekne
Ja nebudem hovoriť o Úrade pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Milí priatelia, ja by som vás chcel srdečne privítať a pozdraviť tuto pod Poľanou zatiaľ v tomto optimálnom počasí. Dúfam, že počas toho víkendu nám toho veľa nenaprší. Dovolte mi teda, aby som otvoril 6. krajanský dvor túto v Detve a v prvom rade privítal našich aktérov, ktorí k nám prichádzajú s gastronomickými špecialitami, predovšetkým z Dolnej zeme. Ale máme tu aj zástupcov z Francúzska, a ako ste mali možnosť, bol tu aj súbor z Detroitu, zo Spojených štátov amerických. Ale veľmi úprimne a srdečne vás pozývam na ochutnávku gastronomie v jednotlivých stánkoch, ktoré tu máme. Ak to zoberiem nejak od západu, tak z Polska, z Chorvátska, zo Srbska, z Maďarska, z Rumunska, z Ukrajiny. Ja si myslím, že vám to bude veľmi chutiť. Okrem toho máme tu aj umelcov in situ naivného umenia z Kovačice, ktorú mnohí z vás veľmi dobre poznáte ako hlavné mesto in situ umenia. Takže môžete si tiež pozrieť tie ich nádherné obrázky zo života Slovákov na Dolnej zemi. Tiež máme v Humne výstavu Pastierská kultúra zo života pastierov, na čo je orientovaný aj program Krajanskej nedele, na ktorý vás rovnako srdečne pozývam za začiatkom o 13.30 o pol druhej popoludní. Pripadá mi ešte milá povinnosť, aby som vás všetkých pozdravil aj v mene garanta tohto podujatia Krajanskej nedele a Krajanského dvora, na ktorej sa zúčastňujú teda naše folklórne súbory a naše spolky zo sveta, a ktorej sponzorom alebo gestorom záštitu prevzal minister zahraničných vecí európskych záležitostí pán Miroslav Lajčák, a rovnako sa veľmi aktívne zapájal do tejto prípravy aj štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí európskych záležitostí pán Lukáš Paríze, ktorý sa ospravedlňuje, že sa nemohol zúčastniť tohto podujatia. Nakoniec ma poprosil aj primátor Detvy pán Šufliarsky, ktorý sa momentálne nachádza na otvorení iného podujatia, aby som vás privítal aj v jeho mene, čo tak činím. A teda želám vám všetkým a nám všetkým, aby sme sa tuto v Detve pod Poľanou dobre cítili, aby sme mali v našich ušiach dobrý zvuk, dobré umelecké zážitky, na našom jazyku dobré chute zo špecialit našich Slovákov v zahraničí, a hlavne, aby nám tu nepršalo. Želám príjemný víkend a ďakujem za pozornosť. Nech sa páči, detský folklórny súbor Šarišan, Slováci z Ameriky, z Detroitu, pódium je vaše.
potles za to, čo sme videli a počuli. A na záver si vypočujeme nádhernú pieseň. Nech sa páči. A či si má hor v lásky česávať? A rozmýšľa, či sa má vydávať? A či si má hor v lásky česávať? A či si má hor v lásky česávať? Frajer sa mi žení a vy neplačete. Frajer sa mi žení a vy neplačete. Očka moje, či ma nežaliete? Frajer sa mi žení a vy neplačete. Frajer sa mi žení a vy neplačete. A my ešte plakať nebudeme. A my ešte plakať nebudeme. Ten kulpín je veľký, my si vyberieme. Ten kulpín je veľký, my si vyberieme. A my ešte plakať nebudeme. Ten kulpín je veľký, my si vyberieme. Ten kulpín je veľký, my si vyberieme. A je... Bye.
idem k vám. Keď ja idem k vám, veselo spievam. Otvor mi, Mariška sivá, holubička, ja ťa rada mám. Otvor mi, Mariška sivá, holubička, ja ťa rada mám. Thank you.
Milí priatelia, želám vám príjemné podpolianske popoludne. Dovolte mi, aby som v mene ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, pána Miroslava Lajčáka, ktorý prevzal záštitu nad Krajanskou nedeľou a Krajanským dvorom, v mene Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí i v mene svojom vás všetkých srdečne pozdravil a privítal túto v amfiteátri v Detve. Som rád, že ste prijali pozvanie na Krajanskú nedeľu, ktorá sa tento rok uskutočňuje po 46. raz a tým prejavujete rešpekt, úctu voči našim krajanom, ktorí udržiavajú našu slovenskosť v tanci, pohybe, speve a v muzike po šírom svete. Dnes tu máme folklórne súbory z Austrálie. Sú to v podstate potomkovia dolnozemských Slovákov z Melbourne, zo západnej Európy, z Paríža a ďalej z našej strednej, východnej a južnej časti Európy, z Českej republiky, z Polska, z Maďarska, zo Srbska a z Rumunska. Verím, že sa vám ich predstavenie, prezentácia pod názvom Pastierska kultúra bude páčiť a že všetci oceníte ich úsilie, ktoré vyvíjajú vo svojich domovských krajinách, aby tam udržiavali zvyky, tradície našich predkov prostredníctvom ľudovej kultúry. Chcel by som im teda poďakovať nielen tým, ktorí sú na pódiu, ale aj ďalším, ktorí sa zúčastňujú v rámci podpolianskych folklórnych slávností tuto v Detve, aj na Krajanskom dvore, aj prostredníctvom výtvarných umelcov Kovačickej Incity. Svetoznáme je tu aj výstava pastierskej kultúry v našom Krajanskom dvore, ktorá ukazuje na šírku, bohatosť a pestrosť udržiavania zvykov v našom krajanskom svete. Teraz už len dve veci na záver. Prvá je tá, ktorou chcel by som poďakovať mestu Detva a hlavne pánovi primátorovi Janovi Šufliarskému a jeho spolupracovníkom za podporu pri organizovaní tohto podujatia a celých folklórnych slávností pod Polanou. Postupne rozširujeme diapazon účasti našich krajanov na týchto slávnostiach a verím, že prispievajú a obohacujú nielen Detvancov, ale aj širšie slovenské okolie o prvky, ktoré udržiavajú naši krajania vo svete. Na záver a pred záverom, predtým, než vám zaželám príjemné popoludnie tuto v amfiteátri v Detve, mi pripadla milá povinnosť, aby som folkloristovi, predstaviteľovi ľudového umenia, osvety, pánovi Igorovi Kovačovičovi, odovzdal pamätnú medailu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí pri príležitosti jeho minuloročného jubilea, pri príležitosti minuloročných jubilejných narodenín za posilňovanie národného povedomia a kultúrnu identitu Slovákov žijúcich v zahraničí. To je oficiálny dôvod, ale neoficiálny je ten za jeho úprimný vzťah ku krajanom, za to, že patril medzi zakladateľov a osnovateľov pozývania našich krajanov na folklórne slávnosti túto do Detvy, alebo predtým ešte v prvých ročníkoch v iných prostrediach a za to, že
aj prostredníctvom tejto krajanskej nedele krajania udržiavajú svoje väzby so Slovenskou republikou. Pán Igor Kovačovič, blahoželám vám udeleniu vyznamenania a želám vám ešte veľa, veľa tvorivých úspechov, nielen vo vzťahu ku krajanom, ku Slovákom žijúcim v zahraničí, aj vo vzťahu k domácemu, kultúrnemu a ľudovému umeniu. Ďakujem za pozornosť. Pán Boh, daj dobre popoludne. Chcem poďakovať za toto vzácne ocenenie, bo tých ocenení človek sem tam dostáva, ale je to ocenenie veľmi vzácne, skoro sa dá povedať to briliantové. Stáli sme tu pred 46 rokmi po prvý raz a nedá mi nespomenúť dvoch ľudí, ktorí boli pri tom vzniku. Už sú tu nie. Doktor Vladislav Lenk, etnomuzikolog, ktorý vybol sa pred 45 rokmi, odišiel do neba. A potom koncipient celý pobytu Slovákov zo zahraničia, tu doma v Detve, doktor Svetozar Švehlágu, z ktorého odchoduje 20 rokov do neba spoločne. Kláňam sa im, na diaľku im ďakujem, a ďakujem všetkým tým, ktorí sa pričinili o to, že Slováci zo sveta si našli v Detve svoj domov. Lebo domov to sa nedá nahradiť. To je čosi viac. Domov človek patrí, tam sa narodil, tam žije, tam aj odchádza, ale zanecháva za sebou obrovské stopy, ako sme to tu videli už pri iných programoch, v generáciách svojich detí, vnúkov, pravnúkov. To isté robia aj naši bratia Slováci, kdekoľvek žijú vo svete. A preto na záver, tak ako zvykol jeden môj vzácny človek, kamarát, spevák Milanko Chvastek hovorievať, nie je požehnaná cesta, po ktorej kráčate Slováci.
Nastal čas, keď je potreba vybrať nových pastierov. Potrebujem tých, čo pasú kone, či košov. Kde sú? My budeme! Výborne. Potrebujem kraviarky. My sme! Dobre. A ešte k tomu potrebujem aj kondášov, čo budú svine pásť. Tu sa? Tu sme! Dobre. Kraviarky sú kde? Tu ste. Dobre. Husiarky máme? No a ešte baču. Jano. Kde si Jano? Počúvaj Jano. Budeš mi bačovať aj nasledovný rok? Ak bude pláca ako toho roku, áno. Ale tie peniaze. Dobre, dohodnuté. Dohodnuté. Muzikanti, hrajte, ale nedlho. Hore. Povinnosťou pasierov bolo mimo obdobia pasenia na Vianoce alebo na Nový rok navštíviť majiteľov dobytka, odkiaľ vyháňali domáce zvieratá na pašu, zavinšovať im a priniesť prúty na výhon
aby zvieratá na pasienkoch boli vždy nasýtené. Vo všeobecnosti pastieri kráva ošípaných, husí, kôz, chodili cez deň. Obchôdzka trvala celý deň, od rána do večera, kým len prúty mali. Pastierske prúty domáci vyniesli do maštale a na jar s nimi po prvý krát vyháňali zvieratá, zjavne uchovávajúc predstavu, že posvetné prútiky ochránia zvieratá pred zlým vplyvom. S púčikou a výhonkou prútika sa predpovedalo rozmnoženie domácich zvierat, koľko výhonkov, toľko prasiatok potom mohli očakávať od prasnice. Sviatočná odmena za nosenie prútov bola súčasťou ich dohodnutej celoročnej mzdy. S obchôdzkou pastierov sa spájalo aj robenie hluku, trúbenie, praskanie bičom na miestach, kam prinášali prúty, ale to vykonávali až neskoro večer po skončení obchôdzky. Taktiež na štedrý deň chodili pastieri oviec, čobani, koledovať s Betlehemom. Príchod nového roku vždy pastieri ohlasovali hlasitým plieskaním, za zvukov rapkáčov, zvoncov a trúbením na rohy. Večer. Dobrý večer aj vám. Už som vás vrdo čakala, prejdite. A čo ste nám doniesli? Prútika v Rybovie. Tak vyťahnite si gazdina. No vyťahnem si jedom, ale vás pošibem s týmto, že by ste mne aj na rok tak merkovali na svinia, ako ste tohto roku. Áno, že pravda budem. Aby ste te ako prasie mali na rok, aby vás... Ani do chlieva, ani do dvora jasne. Nespratali. A ďakujem vám pekne. Ja vám za to dám teraz víno aj pálen, aj guláča. Ďakujeme pekne. Ďakujem. S Bohom, chodte a zdraví. Buďte zdraví a šťastní. Ďakujem pekne. Pán Boh daj vám dobrý deň. Pán Boh daj aj vám. Gazdina, nesiem vám prútike, vyťahnite si. Had, ja si vyťahnem, ale ja si tri vyťahnem. Tri? Tri, lebo tri kravy mi chodia pred kraviara. Ale vás troška pošibem s nima, že by som mala šťastie na takto rok. No čak sa obráťte troška. Hej, naň vám pošibem. No. Nezabudnite. Čo? Aj vy vyťahni... No. Nezabudnite. Na takto rok no. Budem vás ešte raz šibať. A kdy budete nám kraviať? No. No. Príjmte. Cipo. Ďakujem. Aj víno. A príjmte ďačne. A dobrú zdravia vám. Dobrú zdravia vám. A na takto rok sa stretneme. Dobrú zdravia. Dobrú zdravia. Yeah, we get it.
Začiatok spoločného jarného pasenia dobytka po zimnom krmení mal zväčša formu slávnosti. Jeho termín bol podľa podnebných podmienok obce tradíciou ustálený na Ďura 1. mája alebo iných pohyblivých sviatkov. Deň výhonu určilo vedenie obce, respektíve spolku, no a ráno v deň výhonu sviatočne oblečení pastieri s niekoľkými majiteľmi vyháňali dobytok často za spevu a plieskania bičmi na pasienky. Manželky pastierov vyberali od majiteľov dobrovoľné, naturálne, ale aj finančné dávky. Súčasťou výhonu boli cirkevné obrady a magické praktiky, zamerané najmä na zabezpečenie rozmnoženia, ochrany, zdravia, sily a sviežosti zvierat. Pašterom, kašom, krave, pašom. Zdravia, šťastia v novom roku. Svinia v žaludu, nech tučné budú. Nech je lepší, jak ten starý. Vítajme ho, pastieri. Skôr ako vyjdeme na pastviska, pomodlíme sa Valašský Oče náš. Valašský Oče náš, jednej ovci nemáš. Oče náš, ktorý si, ovečka, kdeže si? Buď vôľa tvoja, tu som duša moja. Z hojnosti božskej moci požehnaj Valachom pomoci a ovciam pokoja. I neuvoď do pokušenia, ale zbav od zlýho, nemoci, zlej moci, medveďa i vlka pahotného. A v dobrom úžitku voveď do košiara, tu v časnosti Valašského, vo večnosti nebeského. Amen. Amen. Vyháňajte svine!
Tak pojďme, ovečky. Milý, u mě v sobotu, nebo já mám velkou
stádo svíň sa vo väčšine miest vyháňalo na pasienok celú zimu. Husy mohli pásť na poliach iba po poslednom kosení. Dolnozemskí Slováci ošípaným, určeným na krmenie už počas leta, dávali výdatnejšiu stravu, ale krmiť ich začali od Michala. Vtedy ich už nevyháňali, ale zatvárali do osobitného chlieva. Medzi obecnými pastiermi najnižšie postavenie mal vtedy gondáš či kanás. Ošípané ráno vyháňal na pastvu, čo oznamoval vyvolávaním alebo trúbením na kravských alebo voľských rohoch. Súčasťou jeho výstroja bola pastierska palica a asi dvojmetrový bič, takzvaný kančár. V nížinom chove sa ovce pásli na údolných pasienkoch, na lúkach a na ornej pôde. Príchodom karpatského salašníctva sa na letné pasenie ovie začali využívať i vyššie položené pasienky a vhodné plochy v lesoch. Kolektívne pasenie ovie zorganizoval tzv. Salašný spolok. Ich hlavná sezóna sa začínala prvým výhonom, ktorý bol spojený s redíkom. Jednotliví majitelia zvierat najímali od pastierov zväčša deti z chudobných rodín za stravu, odev, finančnú odmenu a tak ďalej. Pastier mal okrem pasenia na starosti aj pripúšanie obecného býka ku kravám. Súčasťou výstroja pastiera bola tanistra, bič alebo dlhá palica. Kraviári mali aj trúbu, ktorou ráno oznamovali odchod na pastvu. Na vzdialenejších pasienkoch im slúžili za úkryt koliby. V prípade koní rozšírené bolo ich individuálne pasenie, praktizované najmä v období využívania koní na prácu v poľnohospodárstve, v lesoch, v povozníctve. A kolektívne pasenie koní organizoval vtedy koniarský spolok. Hlavnú sezónu pasenia uzatváralo jesenné pasenie na straniskách a na poliach. Ovce a kozy chodili na pašu aj v zime, čím sa ušetrilo krmivo. Kone a voly sa počas poľnohospodárskych prác pásli aj v noci. Pri usmerňovaní zvierat im pomáhal pes. Na určenie polohy niektorých druhov zvierat slúžili zvonce. Na svine!
Husi sa na dedinách chovali voľakedy bežne, ale husacina nebola obvyklým jedlom. Husi pásli deti, lebo mladé dievčatá, a pri pasení husi spievali, hrali a tancovali. Chudobnejšie rodiny chovali husi na predaj, ale aj na perie do perín. Hey,
horký dým, ľubovala bym se. Nemám, nemám, nemám s kým, nie sam u susedov. Jeden, jeden, jeden syn, už sem me mamočko, pújdem, pújdem, pújdem s ním. Mala ja prajíra fujaroša, co robil fujari do varoša. Začala fujara tenko pískať, začal môj milenky druhu sískať. Prvý prevoz ovčieho salaša bol na jar, keď bača s pastiermi odchádzali so stádom a salašným riadom na miesto prvého salaša.
Ďalšie redíky sa konali v letnom období, keď bolo potrebné stáda presťahovať na nové pasienky. Posledný redík bol na jeseň, keď sa vracali z letnej paše prezimovať do dediny. Tam sa ovce rozdelili jednotlivým majiteľom. Slovíčko redík pochádza z rumunského jazyka a ridica, teda zdvihnúť sa. Večer na salaši si pastieri kráčili rôznymi hrami, tancami, kedy ukázali svoju zručnosť, šikovnosť, ale aj silu. Hey, ha, ya, ha, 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 ha.
lásky od zeme. Thank you.
Pracovali naozaj nepretržite, bez ohľadu na sviatky alebo nedele. Práca bola veľmi ťažká a fyzicky namáhavá. Na salašoch sa ovce počas sezóny strihali dvakrát, v máji a koncom leta. Prítomní boli vtedy všetci majitelia a na strihanie sa používali špeciálne nožnice. Strihanie oviec bývalo aj spoločenskou udalosťou. Pastiermi dlho odlúčenými na salaši veľmi vítanou. Gazdovia im prinášali chlieb, slaninu, pálenku a darovali im aj trochu vlny ako tradičný príspevok na ošatenie. Len jeden deň bol na salaši sviatočný, a to na Jána, keď bývala valašská hostina. Vždy sa konala v nedeľu, buď poslednú pred týmto dňom, alebo tesne po ňom. Bola príležitosťou, kedy sa pastieri lepšie najedli. Na hostinu vtedy zarezali jahňa, lebo bývalo zvykom, že keď
Са овца окотіла на салаші, ягнятко патріло пастєром. Приходили і родинні прислушниці пастєров, салашнік, припадне дальші функціонарі сполку. Ну а пастєри си випили, забавалися, танцювали оземок, співали валаське пісні, а грали на гайдах, а й піщалах. Ovčiarov trval až do Demetera, kedy zúčtovali s im zverenými ovcami, v kostole obetovali syr a oštiepky a začali sa pastierské hody, mitrovanie. I keď v hornatých krajoch ostávali domáce zvieratá na paši až do Ondreja. No a po vyúčtovaní sa s majiteľmi oviec konala sa spoločná hostina a veľká zábava.
stolku, vážený pán. Dobrý deň. Prichádzame k vám odozdať našu prácu, ako vždy, ktorá sa koná na mitrovanie. Dobre sme vám slúžili. Všetky ovečky a iný dobytok sme vám priviedli. Ani jednu sme nestratili. Ďakujem vám pekne, že ste dobre strážili za celé leto moje ovce. Za tú našu službu musíte nám zaplatiť. A tak. Áno. Aby aj na rok sa prišli spolu pozdraviť. Veď už pradávna bolo takým zvykom, že čeliaď pastierska prichádza s mitrom. Preto pán Boh pomáhaj, všetkého daj, hojnosti. Pálenka, vínka, barana celého, mlieka, masla, syra a chlieb väzdejší. A pekno, dievča, všetkým! Bača, rátam s vami aj na druhý rok. Ak budem zdravý. No tak, tu je páleno. Na zdravia vám. A vy chlapci, a vy muzikanti, zahrajte! Thank you.
sa veľmi starý, nedožijem do jary. Nebudú mi kukučky kukať na to mojom košiari. Starý, nevládzem za vami. Pomaly ovečky, hore dolinami. Ja som bača starý, kde pastierové nohy zablúdia, všade žijú dobrí ľudia. Husiari, gondáši, koziari, dlane tvrdé, ale srdce na dlani. Kraviani, korniari, čikóši, ovčiar aj s juhásom modlia sa spoločne, zhodne, jedným hlasom. K nebesiam spínajú svoje robotné dlane, dedičstvo otcov, pastierov, prosím, zachovaj nám, Pane. A chcem byť dobrý prorok, by v zdraví s našimi krajanmi stretli sme sa opäť o rok.